Další minikvízová otázka. Kolik si myslíte, že v České republice žije lidí na pokraji osobního bankrotu, na pokraji insolvence? Jeden měsíc od neschopnosti splácet své závazky. 40 tisíc? 700 tisíc? Dá někdo víc? Podle různých zdrojů je to 20 až 30% české populace. 2 až 3 miliony lidí. A tak v další přednášce, zatímco doposud jsme mluvili o obratech, výkonech, tržbách, v další přednášce vám Tomáš Mikletič, náš account manager, odprezentuje případovou studii, kde SEO nesloužilo primárně k obratům, ale taky k tomu, že pomáhalo zachraňovat lidské životy. OK, takže já bych som na začátek iba povedal několik takých úvodných věcí, předtím, než představím toho klienta, půjde v podstatě o případovou studiu zase. Ale každý by chcel kliky zadarmo, že? SEO ako také si prešlo od roku 2010 v celku takým ako procesom náročným. Ešte v roku 2010 to, čo sa myslelo slovom SEO, často znamenalo spamový obsah na nejakých mikroweboch, kopu spamových odkazov a získavanie návštevnosti zadarmo. A takéto taktiky. A odvtedy sa veci zmenili a na radosť užívateľom a používateľom internetu. Ale na druhej strane, medzi tým narastol strašne ten počet možností a taktík, ktoré môžete využívať na to, aby na ten vlastne svoj marketing. A proste pribudli sociálne siete, alebo teda nabrali na význame a s tým vzniklo strašne veľa ako ďalších možností. A v podstate dneska marketing často dostáva v podstate za úlohu to, aby vyskúšal všetko, a to, čo bude fungovať, toho, aby sa chytil a aby to používal. Ale keďže tento počet tých vecí, ktoré sa dajú vyskúšať, rastie, a málo kedy to marketingové oddelenie zažíva taký ten wow, toto je presne ten kanál, ktorý dokážeme škálovať a ktorý dokážeme stabilne používať. A to, čo s tým vzniká, je, že vlastne sa skúša viac a viac vecí a až to nakoniec vyvrcholí nejakým proste zmetkom. Kedy veci sa ťažko vyhodnocujú samozrejme, alebo sa vôbec nedajú vyhodnotiť. A potom je teoreticky možný vždycky ešte návrat ku klasike, že? A čím ste väčšia značka, tým viac sa na tú klasiku už upierate. Samozrejme, toto je to, čo sa kedysi v Amerike volalo TV Industrial Complex. Hej? Nakúpim reklamný priestor, ten mi určite zaistí nejakú distribúciu, môžem s tým počítať. Kvôli tomu predáme viac produktu a keď predáme viac produktu, budeme mať ten zisk zase venujeme do reklamy, nakúpime viac priestoru a celé sa to krásne opakuje a ten biznis nám nádherne rastie. Problém je, že ľudia sa naučili trošku o mnoho viac ignorovať reklamu, pretože všade. A nielen to, ale aj samotný ten trh je hrozne naplnený. Hej, v roku 2012 už bolo 556 českých značiek piva. Čo je zase dobrá správa pre nás, zlá správa pre tých marketérov. Alebo, neviem, či ste počuli to číslo, 37 tisíc e-shopov v Čechách. E-shopová veľmoc. V podstate podobné číslo ako v Británii. Hej. Znovu, trh, tá nabídka, tej je hrozne veľa. A tá klasická reklama stále menej a menej funguje. To, čo ja počúvam v telefonoch od klientov, respektíve potenciálnych klientov, ja keďže som account, tak volám klientom, ktorí nás poptávajú zhruba 5, 6, 7 telefonátov týždenne z tých, ktoré si vyberieme, že sa teda oplatí zavolať. A skoro vždycky ten telefonát končí niečím takýmto. Naše marketingové snahy sú chaotické, neorganizované, často meníme ciele, stratégiu a taktiky a výsledkom je pocit, že stále nerobíme dosť. A pritom, z toho, čo my vidíme u našich klientov, sa stále viac potvrdzuje toto pravidlo. Content is king. Bill Gates to povedal niekedy v roku 1995 a myslel si, že hovorí o tom, čo sa bude predávať. A asi aj hovoril, že sa bude predávať obsah cez internet. Ale ono to platí celkovo. A samozrejme,
Dôvod, prečo si to myslím, pretože naozaj vidíme, že obsah dokáže systematicky generovať rastúci prúd nových návštevníkov a zákazníkov. A to je to, čo sa vám budem tu snažiť ako ukázať na prípadovej štúdii od nášho klienta, ktorý sa volá Abivia. To je tá firma, ktorú uviedol Pavel tým, že sa spýtal na tú insolvenci. Pretože je to firma, ktorá vlastne poskytuje takú službu, že ľuďom, ktorí sa dostali na tú hranicu, keď už nie sú schopní splácať svoje záväzky, často a väčšinou dokonca nie vlastnou vinou, oni im poskytnú možnosť, aby im pre nich pripravili insolvenčný návrh. To znamená, že oni im pre nich pripravia podklady, ktoré potom odnesú na súd a táto firma Abivia, pre ktorú teda my robíme, je v tom výnimočná, pretože je českou jedničkou, už odlužili vyše 8 tisíc ľudí a v kumulatívnom dlhu 6,1 miliardy korun. Takže to je ako pomerne veľká firma. Táto konkrétna firma si za to účtuje nejaký poplatok, čo vychádza z toho, že keď je človek schopný alebo odhodlaný si na to nejakým spôsobom ešte nejaké peniaze vyhradiť, tak je o mnoho väčšia šanca, že nakoniec bude dostane svým závazkom, jak to povie v češtine, keď potom dostane sa do toho odlúženia. To môže byť jeden z dôvodov, okrem teda iných, že účinnosť Abivie, alebo tá úspešnosť v tom schválení tých insolvenčných návrhov je až 98%. Český priemer iba niečo cez 50 firmy, ktoré to poskytujú, alebo ďalšie poradenské spoločnosti sa chvália, keď majú 70% úspešnosť. Abivia má 98%. Dokáže byť veľmi rýchla, garantuje vracení peniaz v prípade, že pochybili a nepodarí sa to a ďalšie výhody. My, keď sme sa stretli s Abiviou v roku 2013, v tej prvej polovine, tak sme, proste toto bola tá firma. Mali práve nedávno vyhrali firmu roku Moravskoslezského kraje. Mali dva weby, Abivia.cz a Insolvence.cz. Mali 5000 odlužených klientov. Boli českou jedničkou v odlužení už vtedy. Mali sieť 80 poradcov a mali klesajúcu návštevnosť z organického vyhľadávania. A to bol asi jeden z dôvodov, prečo nás zaslovili. A my samozrejme sme to poňali celkovo, takže sme začali robiť celkovo onlineový marketing, oni ho predtým veľmi nemali vyvinutý a málo ho využívali a začali sme s tým pracovať. Ale my sme vedeli, že môžeme spustiť PPC kampane, môžeme spustiť reklamu. Veľmi sme sa venovali konverznému pomeru na našom webe, nájdete na tú prípadovku, sa nám ho podarilo zo 7 násobiť na tom webe, to znamená na ten počet získaných kontaktov. Ale my sme vedeli, že dlhodobo my potrebujeme budovať prirodzenú návštevnosť, pretože tí ľudia, keď sa dostanú do tých problémov, tak málo kedy o tom hovoria. A veľmi to tája, dokonca aj pred partnermi to tája. To znamená, oni nepôjdu hľadať nejakú pomoc nejak veľmi rýchlo. Oni najprv sa budú snažiť proste to googliť alebo vyhľadávať na Sezname. A to je práve dôvod, prečo my tam potrebujeme byť. Takže sme sa začali sústrediť aj na SEO. A toto je náš výsledok po roku práce. Toto je organický výsledok, to znamená prirodzené vyhľadávanie, kde sme odfiltrovali brand. Hej, to znamená všetko, čo súviselo so slovom Abivia. A je to na tom webe Abivia.cz a vyhodili sme odtiaľ to, čo by ste mohli nazvať not provided. To znamená, to sú tie výsledky z Google, kde neviete kľúčové slovo. Google pred nejakým časom prestal do Google Analytics posielať tie kľúčové slova, ktoré ľudia vyhľadávali. Seznam to ďalej robí, ale Google už nám to nedáva. To znamená, toto je najprísnejšia štatistika, na ktorú by sme sa mohli pozrieť. A medziročný výsledok je nárast o 160%. V tom jednom bode, presne rok od začiatku, ten nárast bol 400%. Keď sa na túto istú štatistiku pozrieme z pohľadu Seznam non-brand, to znamená nebrandové vyhľadávanie na Seznamu, kde poznáme všetky kľúčové slova, tak ten nárast medziročný je 300%, to znamená trojnásobný a v tom bode rok po začiatku bol nejaký 500-násobný rast. A
keďže potrebujeme sa dostať k nejakému číslu, ktoré budeme publikovať, tak sme sa rozhodli, že to bude verzia, kde to bude včítanie, respektíve včítanie not provided, takže to bude nejaká tá stredná cesta. Tí, ktorí tomu rozumiete, tak viete, že ako úplná a absolútna pravda sa v tomto nedá nájsť. My sa v podstate zhodli, že keď tam dáme ten non provided a bude to tých 184 medziročný rast a v tom jednom bode nejakých 457%, tak sme asi niekde veľmi blízko pravdy. Toto boli teda výsledky po ročnej práci. Okrem iného sme za tento projekt dostali tretie miesto. My ho radi vnímam ako tretie miesto. On tam je ako na štvrtom, ale je to ten istý výsledok ako ten tretí. A aby via ABC dne vlastne by mala byť pred ním. Takže neviem, to je proste nejaké zlyhanie poroty. My si myslíme, že to je tretie miesto. A tak to bude. Na ABV si teda ukážeme, aký obsah funguje. Kde a jak získame nápady na obsah. Máme celku premakaný systém, ale ja si myslím, že je dobrý. Takže tam vám predstavím a zároveň vám k němu dáme manuál, jak si ho spraviť. Jak si zorganizovať tvorbu toho obsahu, jak ho propagovať, veľmi dôležité, a jak vyhodnocovať jeho úspešnosť. A k tomu všetkému vám dáme taký toolbox na stiahnutie, kde budú tie manuály a kde bude všetko vlastne popísané, jak sme to robili, jak sme to získali. Takže to, čo bude na tejto prednáške zložitejšie, to všetko dostanete v tom manuáli, ktorý si môžete stiahnuť tu na tom, na odkazoch, ktoré vám ukážem. Takže aký obsah funguje? Je to jednoduché. Jedinečný, aktuálny a užitočný obsah. Ja myslím, že tu v tomto bode by som mohol skončiť prednášku a povedať, to je to. Ak budete písať obsah alebo tvoriť obsah, ktorý je jedinečný, aktuálny a užitočný, tak ste vyhrali a nemusíme sa viac baviť. Ten problém je, že to asi nebude tak úplne jednoduché, pretože keď som sa vžil do kože človeka, ktorý teda má dlhy a nedokáže ich splácať, a začal som googliť, tak som našiel napríklad tento web. Tam dole sa píše na tej stránke, že pokud si nejste jistí a nemáte s tématem zkušenosti, nehledejte odpovědi na internetu. Raději se obraťte na nějakého právníka nebo právničku, který vám okolí doporučí. To znamená, keď nemáte vůbec peníze na to, abyste zaplatili a rozmýšľate o samovražde a prišli ste na túto web stránku, tak prosím vás, nehľadajte na internete. Choďte za právnikom. Hej. Problém je, že cieľové publikum tejto stránky, pre ktorú bola táto stránka vytvorená, je romská menšina. Neviem si úplne dobre predstaviť, ako by si mohla väčšina týchto ľudí dovoliť právnika. A keď už robíte web stránku, tak ju urobte tak, aby bola užitočná. Hej. Ale to je jeden príklad, ktorý som našiel bez nejakého dlhého googlovania. Tu na je ďalší, ktorý som našiel hneď kúsok za tým. Naozaj som tomu nevolal veľa času. To sú proste ako náhodné pohľady. Takže co môže dělat dlužník, když nemá dosť peniaz na splátky dluhu? Asi som hľadal niečo v zmysle, nemám peniaze na splátky dluhu. Tu na je dobrá rada. Pomôžte poradne darem uhradiť služby jejich právníku. Takže ten pán, ktorý tu je, by potreboval vaše sponzorstvo. A keď nemáte z čeho zaplatiť dlhy, toto je rada, ktorú vám dáva bezplatná právna poradna. A keby ste náhodou akože neboli ochotní darovať nejaké peniaze poradne, tak ešte si môžete kúpiť cestu kolem sveta. Mimochodom, keď na tú reklamu kliknete, tak sa vám ukáže video, na ktoré sa tiež nedá kliknúť. A keď som si to už teda potom vygooglil, tú cestu kolem sveta, viete, koľko stojí tipy? Sme v Prahe, vy budete blízko tomu cieľu. 150, niekto povedal? 300, kto dá více? 850 000 je tá lacnejšia verzia, alebo niečo také. V podstate skoro milión. Hej? Hrozne dobrý kontextová reklama tu v tomto prípade. Ale keby ste sa náhodou toto všetko odignorovali a preskrolovali sa nižšie a dostali sa k obsahu, ja som to zase vypol, ja s týmto neviem robiť. Dostali sa k obsahu, tak ešte predtým na vás vyskočí tento pop-up, hej, ten zavrete, a potom sa dostanete na diskuzi, v ktorej, keď by ste chceli do nej prispieť alebo nejak sa niečo spýtať, tak tu na je odkaz pre vás. Dotaz môžete vložiť každý lichý týden v pondeli po 10. hodine.
Já by som asi išiel za tým právnikom. A inak tu je potom ukážka z toho, že ani česká jednotka v spravodajstve onlineovom není na tom o mnoho lepšie, pretože ich kontextová reklama na článok dluhu po manželovi se nevyvážete, musíte je platiť v plné výši, teda není to kontextová, je to táto, ktorá je všade na webe, je nabídka televize. Hej? Takže vy ste v absolútnej depke, práve ste zistili, že manžel má dlhy, toto je to, čo dostanete v kontexte. To chci. A to je ešte jeden príklad krásnej kontextovej reklamy. On-page reklamy. 5 užitečných rad, jak řešiť finančný potíž a krotiť dlhy. Spočítajte si úverovou kalkulačku. A môžete si zobrať ďalší úver. A keby ste náhodou sa skrovali dole, tak je tam tá funkcia, že to zostáva na pravej strane stále s vami. Hej? Takže potom takto. Aj, môžete. Takže asi to nebude až tak úplne jednoduché, ako povedať, že ten obsah má byť jedinečný, aktuálny a užitečný, lebo inak by to asi každý robil a bolo by to vyriešené. Takže si povieme, jak na to. A možno, že ešte pripomeniem, že toto neplatí len o tom obsahu. Táto zásada, že to má byť jedinečné, aktuálne, užitečné, to znamená, nikto iný pred vami tento istý obsah nemá na tom internete, to znamená jedinečné alebo unikátne. Aktuálne znamená, že to, čo ste tam napísali, respektíve ten message tej správy, stále platí. A že to není proste ako spred troch rokov, kedy vôbec tie veci už neplatia. To znamená, že ten obsah aktualizujete, alebo píšete obsah evergreenový, to znamená taký, ktorý je principiálne postavený a bude platiť aj za 3-4 roky. A samozrejme najdôležitejšie je, že je užitočný. A nelen v tom samotnom texte, ale aj v tej forme, v tom kontexte. A možno by sa malo povedať, že aj forma samotná toho tej správy, jakým spôsobom ju dáte, nemusí byť text, môže byť takisto jedinečná, aktuálna, užitočná, presne podľa toho, v akom čase človek dostane túto správu. Takže keď sa pýtate, či je váš obsah kvalitný a či je dobrý, tak sa to nepýtajte len na to ten samotný message, ale pýtajte sa to aj na tú formu. Je to treba urobiť to videom? Jakým videom? Jakým dlhým videom? Alebo to napíšeme do textu, alebo to pošleme proste formou e-mailu. Hej? Tie formy sú rôzne a vždycky bude iným spôsobom možné ten obsah poslať. Takže toto je zhodou okolností video na homepage alebo na hlavnej stránke Abivie, ktoré už si pozrelo 35 000 ľudí. Bežné video tu na v tomto obore si pozrie 100, 200, 300 ľudí. A toto je 35 000 ľudí. Ak nemáte ešte video na homepage, ktoré popisuje vašu unikátnu službu alebo váš unikátny prístup, alebo proste ukazuje vašich spokojných zákazníkov, čím znižuje vlastne riziko, že keď si niekto u vás niečo kúpi, tak si urobí problém, tak vám to odporúčam, pretože to video väčšinou funguje a my sa tiež o to snažíme. Tiež budeme mať video na hlavnej stránke. Takže druhá vec, takže prvá vec bola, ako písať obsah, alebo teda aký obsah funguje. Druhá vec, kde získať nápady, kde a jak získať nápady. Samozrejme, môžete dať 20 copywriterov do miestnosti a vyrobiť si nápady na obsah na 3 roky dopredu. To je voľba, ale ja by som myslel, že ten obsah možno nebude až tak úplne dobre fungovať, ako keď si urobíte monitoring. A my sme si zavedli vlastný monitoring, pretože ten monitoring, ktorý bol dostupný cez Newton Media a podobné iné služby, sa nám zdal málo flexibilný a drahý, tu na to, čo sme potrebovali. A pri tomto klientovi proste neboli milióny mesačne na obsah. Hej? Takže museli sme rozmýšľať, jak to spraviť. Výsledok je, že monitoring nám automatizovane padá do nejakej Google tabulky a ten spôsob, jak sme to spravili, alebo jak to celé funguje, je, že používame Google Alerts a Mentions ako dve služby, ktoré nám zbierajú alebo monitorujú témata na internete. Okrem témat, ktoré sa týkajú oddlužení a všetkoho toho s tým, monitorujeme aj značku a konkurenci. A potom k tomu cez If This Then That, čo je v podstate služba na internete, ktorá vám to prevedie do Google tabulky a ešte tam nejaká vec medzi tým, tak vám to sa dostane do tej Google tabulky a podmienené formatovanie používate na to, aby ste, keďže my tam niekedy máme až 1000 až 2000 výsledkov za jeden mesiac, tak podmienené formatovanie používame na také tie junkové výrazy, pújčky a podobne, pretože to je tam kopa. A potom
Zároveň s tým, jak som hovoril, monitorujeme aktivity konkurence a značky a zmienky značky a Bivia. Keď si to chcete stiahnuť, manuál, ktorý presne popisuje, jak sme to spravili a jak sa to dá spraviť, tak ten je dole na tom odkaze rnc.ag/z. A tu na je rýchla prehliadka toho manuálu, len aby ste ho videli. Takže o čo ide, aký bude výstup, aké sú potrebné nástroje, jak sa to nasadzuje, klíčové slova alebo témata, nastavenie monitorovacích aplikácií, to sú tie Mention a Google Alerts, a potom to prepojenie cez nejaký nástroj, ktorý sa volá, neviem jak, sa to agreguje do googlovskej tabulky. Toto je iba naozaj ukážka, nemusíte to pochopiť rovno z toho, jak to tu prebehlo, ale môžete si to stiahnuť dole na tej adrese. OK. Dobre, jak zorganizovať tvorbu obsahu? To je ten tretí bod, alebo tiež obsahová stratégia. Tak je samozrejme, že si na začiatku určite ciele. To bude nejaký meeting, na ktorom sa rozhodnete, aké budú tie ciele. Potom je hrozne dôležité, aby ste chápali tie typy ľudí, ktorých oslovujete, takže si napíšete persony. To je v podstate marketingové ABC a predpokladám, že to úplne všetci robíte pri každom projekte. Potom samozrejme témata. To je to, čo sme si ukázali, že tie si môžete buď to monitorovať a získavať dokonca ako nápady z fór digitálnych, ako na internete, alebo iným spôsobom. Ale všetko to vlastne ako dokážete stiahnuť z toho internetu pomocou toho mechanizmu, ktorý som naznačil a ukázal. Potom je samozrejme hrozne dôležité zložiť si autorský tím. A mať autorov, ktorí chápu, o čo vám ide a dokážu reálne ako ten obsah dodať a napísať alebo vytvoriť nejakým spôsobom. A potom potrebujete publikačný plán, to znamená, potrebujete mať jasný plán, podľa čoho pôjdete. Toto je asi pomerne jasné, asi nič nové pre vás. Ja len ukážem, jak sme to robili, jak sme to použili. To znamená, postup tvorby obsahu bol taký, že si vyberáme zo tej zásobárny, ktorú sme mali, nejaké články, teda témata. Potom buď to píšeme článek a potom vytvoríme infografiku, dávame na slideshare, aby sme získali odkaz, ale propagáciu vám ešte potom neskôr vysvetlím a dávame do článku a tak ďalej. Dôležité je len to, aby hoci ako to budete robiť, aby ste si to vymysleli a aby ste sa na tom zhodli, jak sa to bude robiť. Čo sme učili autorský tím, toto je pre vás taký checklist, čo by mali tí autori vedieť, aby ten obsah písali dobre, pretože oni vám môžu napísať obsah, ktorý potom v tom vyhľadávači nebude fungovať alebo niečo iné. Takže prvé, čo sme ich učili, je, ako písať hlboký lidský príbeh. Na to sme si zavolali novinára, ktorý nás to učil, pretože v tomto, čo oni robia, je hrozne dôležité, aby ten príbeh tých ľudí, ktorým v podstate zachránili život a vrátili ich späť do života, aby sa to dokázalo prezentovať tak, aby sa to ľudí dotklo. Niekde na úrovni pocitov, nelen na úrovni ako myšlienok. Potom sme ich učili copywriting pre SEO, to ich učil náš konzultant, optimalizácia videí a práce z YouTube. Na YouTube sú niektoré možnosti, o ktorých väčšina ľudí nevie, takže tie sme vlastne tam prebrali. Práca so SlideShare, Facebookom a Twitterom, aj, iba základná. Vytváranie videa so slajdov, pretože niektoré slajdy, napríklad hlavne tie také informačné záležitosti, sme potom dávali aj na slajdšer, aby sme mohli tých ľudí na to odkazovať, aby sme to mohli niekam vkladať na viac miest. A práca s Google Analytics, aby si vedeli pozrieť vlastne, čo znamenajú tie výsledky tých ich článkov, jak koľko mali vzhliadnutí, koľko splnili cieľov a iné ďalšie, ktoré si potom ukážeme. Takže toto sme učili autorský tím. A takto potom vyzeral nejaký jednoduchý publikačný plán. Hej? Zase nejaká Google tabulka, v ktorej sa určilo, vlastne v ktorých kanáloch sa to bude propagovať, aké sú témata, jaká bude tá forma toho. A jak sme obsah propagovali? Použitím kľúčových slov. Toto je hrozne dôležité, aby tí autori používali kľúčové slova, ktoré sa vyhľadávajú v tých svojich článkoch. Potom na vlastných weboch sme našli stránky alebo hľadáme stránky, z ktorých sa oplatí odkazovať. To už vám získa nejaké spätné odkazy a zároveň tam dovedie nejaké publikum, nejakých čitateľov, ktorých by to mohlo zaujímať.
Takisto vrátíme sa k diskuzným fórám, ktoré sme predtým monitorovali a ktoré nám dali nápad na ten článok. Pretože v tom diskuznom fóre sa niekto na to pýtal a nebola tam dobrá odpoveď, tak my na to napíšeme celý článok a potom ideme späť do toho fóra, kde dáme odkaz na ten náš článok, pretože ten naozaj tomu človeku dá nejakú hodnotu. Takýto odkaz vám žiadne fórum nezmaže. Aj, ak ste počuli všade odkazy z fór, to je spam a podobne, je to spam v prípade, že ten odkaz nedáva hodnotu. Keď ten odkaz dáva hodnotu tomu čitateľovi, až tak, že ho dostane na super článok, tak vám to nikto nezmaže. Toto je napríklad taký komentár jedného z našich autorov, čo je vlastne spolumajiteľ firmy Abivia a právnik, a on dáva vlastne radu. Tu na, dokonca na Emimine sme mali toľko odkazov, že nakoniec nám zavolali a povedali, nespravíte nám poradňu. Aj, takže vlastne tým pádom sme získali celý priestor na Emimine, kde vlastne radíme v týchto záležitostiach a v podstate posielame ľudí na náš web odtiaľ. Takže vracíme sa k tým diskuzným fórám, postujeme to na sociálnych sieťach. Hej. A takisto pripravujeme články pre novinárov. To je v podstate taký hodne kvalitný guest blogging, keby som to mal tak nazvať. Pretože často ten článok normálne celý napíšeme a dáme ho tým novinárom a oni ho zverejnia, alebo im dáme veľmi dobré podklady. A potom vlastne dostávame aj odkaz často, aby ten náš obsah bol propagovaný. Tuna je dokonca niečo, čo by som nazval PR na svojom digitálnom vrchole, pretože v tom článku máte vyslovený názov firmy, takže je to aj branding. Keď niekto potom googlí Abiviu, tak vlastne nájde Eurodeník. A to je takisto dôležité, aby sa budovala dobrá reputácia tej firmy na internete. Jak vyhodnocujeme úspešnosť obsahu? Je v podstate posledná vec. Ktoré metriky sledujeme? Sledujeme samozrejme návštevy, priemerný čas strávený na stránke, alebo teda na tom článku, nejaký bounce rate, to znamená, koľko ľudí bez toho, aby išli ďalej na webe, za krátky čas z tej stránky odídu. Splnené ciele v zmysle, koľko ľudí kontaktovalo, koľko ľudí teda odovzdalo kontakt, alebo prispelo v poradni, alebo iné ciele, ale väčšinou tieto ako keby tvrdé konverze, jak ich nazývame. Koľko máme lajkov a shareov na Facebooku? Tento celý report sa ale tvorí automatizovane, takže nechodíme po každom článku každý mesiac a nehľadáme, koľko tam je lajkov, koľko tam shareov a nezapisujeme to do tabulky. A ten mechanizmus, jak to robíme, a predtým sme vyhodnocovali ešte viac vecí, ale aktuálny report potom vyzerá takto. A tam už potom vyhodnocujeme len tieto veci, aby sme vedeli, jak sa nám s tým obsahom darí. Jak to teda robíme, jak sa dostávame k tým datám? Používame aplikáciu, ktorá sa volá ShareCount, ten zbiera tie lajky, scrolluje vlastne tú stránku, zbiera tie lajky pomocou skripte v OpenRefine, čo je software zadarmo, a spolu s výsledkami z Google Analytics, takisto v OpenRefine sa to všetko preniesie do tej Google tabulky. Znovu si to môžete stiahnuť, ten manuál, jak sme to urobili, tu na je ten manuál pre tých, ktorí si to stihnú takto ako zapamätať, o čo ide, aký bude výstup, to je to, čo obsahuje ten manuál. Takisto, aké nástroje sa na to použili, aký bol ten postup toho nastavenia. A takisto potom ten Open Refine, čo sa tam s ním robí, alebo to už je taká ako keby pokročilejšia záležitosť, jak sa to vyťahuje z toho ShareCountu. A potom aj kód, ktorý v tom Refine použijete na to, aby ste to celé spravili. Tu je potom ten kód. Tí, ktorí si to zapamätali, tak my momentálne ako zháňame nových ľudí. Takže keby ste si to niekto zapamätali celé, tak príďte potom za nami a myslím si, že bez nejakého veľkého výberového konania si vás zoberieme. OK, takže to je to, jak vyhodnocujeme tú úspešnosť. Dostávame to do tabulky, pozeráme na ňu a rozhodujeme sa, ktorý ten obsah a jak rozvinúť a proste jak s tým ďalej ísť. Nakoniec by som len chcel ukázať jedno video, aby som ilustroval to, že keď robíte video obsah, tak to nemusí byť proste obrovská produkcia ako nejakej televízie. Úplne stačí, keď ten obsah je presvedčivý. Paní Jana je těžce zkoušena osudem. Měla však štěstí. Včas se obrátila na specialisty v odlužení.
aby VIA jí pomohla v jednom z nelehkých životních okamžiků a otočila koloběh věcí, které ji sužovaly k lepšímu. Daří se mi dobře, spí se mi už dobře, nebojím se, že když někdo zazvoní, že prostě někdo přijde. Už nemám strach mezi lidi nějako chodit, učím se, je mi nádherně. Takže to je taky výstřižek z nějakého dvojminutového videa, který už Abivia natočila 27 za to období. Takže já vám děkuji za pozornost. Raz, dva. Všiml si někdo, že Tomáš vlastně měl případovou studii o SEO? Jo. A proto já jsem dřív říkal, že toto je dnešní SEO. Jo. Je to v podstatě obsah, PR, uživatelská zkušenost a všechno dohromady. Možná ještě před otázkami, Tome, mohl bys ještě vysvětlit jenom, jakým způsobem tady ta návštěvnost pomáhá, nebo jaký vlastně business model aby vyvíjí a jak se tam, jak potom ta návštěvnost přispívá k tomu, že se jim zvyšuje počet klientů? Já jsem jinak, a ještě možná povím, na schvál jsem tam dával ty návštěvnost a ne ty získané kontakty, protože v tom jistém čase my jsme vlastně zo 17násobili konverzní poměr toho webu, takže už len na tom by to išlo hore, takže by to bylo klamlivé, takže proto jsem tam nechal ty návštěvy. Ten business model funguje tak, že ty kontakty z toho webu padají rovno tým regionálním špecialistům a poradcům, aby vie. Většinou to jsou lidé, kteří někdy fungovali jako finanční poradcovia, ale prestalo jim to dávat zmysel, chceli nějaké zaměstnání, které kde můžu využít tento svůj skill set a zároveň pomáhat lidem. Takže oni ty kontakty padají rovno jim a oni už potom volají a urobí si stretnutí, které prvé stretnutí je úplně zadarmo. To je v podstatě poradna zadarmo a potom se z toho může stát nějaký jako klient. Takže naší roli v podstatě je generovat leady na těch dvou webech. Přesně tak. Dobře, jaké máte otázky? Jenom taková okrajová, jestli můžu poprosit o vysvětlení. A ty výsledky organické u Google, které jsou označeny jako not provided, pořád Google ale poskytuje nějaké klíčové slova, na které tam zákazníci přišli. Co to je za typ klíčových slov, které jsou označeny jako not provided? No, dneska je to, já nejsem úplně SEO konzultant, ale je to tak, že vlastně jak jdete v čase, tak Google stále viac tých výsledkov posiela, a teraz už viac menej všetky výsledky posiela z zabezpečeného webu. A tvrdia teda, že tie kľúčové slova není ako zodpovedné dávať. Je to jeden z dôvodov, ktorý uvádzajú. Viac menej Google prestal tieto data posielať, ak vám tam ešte nejaké zbytkové chodia, tak oni postupne asi prestanú chodiť. Ono, není to tak, že oni to spravili zo dňa na deň, je to niečo, čo sa deje v čase. Takže napríklad ten rok 2014 bol taký, že na začiatku roku sme mali ešte dosť veľa kľúčových slov, ako keby percentuálne z tej návštevnosti a na konci už iba veľmi málo. Aj, takže vlastne z tých slov stále ubúda, ale reálne tú odpoveď, prečo ešte stále tam nejaké tie kľúčové slova sú, ak sa naozaj pozeráte na organik, tak to nemám. Ak by ste sa náhodou pozerali na celý Google, že by tam boli nejaké PPCčkové kľúčové slova, tak cez PPCčka tam to vidíte. Ale ten organik, tam už se toho vidí velmi málo. Já nevím, či někdo má nějakou jako lepší odpověď v tomto. Dál? Žádné otázky? Tak Tome, já bych se tě možná zeptal, ty jsi tam ukazoval některé výstupy, které se nám podařilo dostáhnout v médiích. Jak podle tebe je v tom dnešním SEO nebo i v té případovce konkrétní to PR-ko důležité a jak třeba my u nás pokoušíme vyhodnocovat potom dopad toho PR-ka na tu návštěvnost a na to SEO celkově? No, takže PR-ko samozřejmě robíme pro ABVO PR, takže to je jako to je taký mix, do kterého jsem se úplně tu nedostal, ale
Vyhodnocujeme to tak, keď sa pýtaš na to vyhodnocovanie, jaký je, že tým, že meráme tie mentions tej značky, to znamená, koľkokrát sa začína spomínať tá značka na rôznych miestach a táto metrika, ak rastie, tak to dokazuje, a samozrejme, ak rastie práve na tých miestach, ktoré my monitorujeme, tak tým, to je v podstate ten dôkaz tomu klientovi, že to PR funguje. Ale nemáme nejakú exaktnú metódu, ktorá by ako niečo šílené merala a potom vyhodnocovala, koľko z toho bolo reálne ako získaných kontaktov. Na druhej strane včera práve na tom seminári v Brne bol ten pán Vozák, ten riaditeľ Abivie, a keď tam bola otázka práve na toto PR, tak on uviedol ten príklad toho eurodenníku, jak to celé vzniklo. Vzniklo to tak, že jak monitorujeme tie zmienky tých témat, tak my ich potom posielame klientovi, tie, ktoré z toho vybereme, tie najlepšie. On práve takúto dostal, bolo to na tom eurodenníku. On to prečítal, ten text, a napísal im, že to je blbosť, že to proste majú fakticky zlá, jak to on nazval právnicky. Ja to volám blbosť. A oni sa mu ozvali okamžite a povedali, dobre, tak nám napíšte článok, ktorý to vysvetlí. A tým vlastne vznikol jeden článok, teraz druhý článok a ešte pôjde tretí článok. Takže aj takýmto spôsobom sa dá dostať do PR, samozrejme. Väčšinu toho PR, ktoré robíme, vychádza zo vzťahov s novinármi. Tak jestli nemáte už žádný dotaz, samozřejmě se nám můžete zeptat ještě v průběhu.